Arcibiskup Jan Babiak, nepochopiac celú situáciu s hubami a s huronským smiechom pápeža a všetkých naokolo neho, si myslí, že konečne dosiahol ten moment vo svojej kariére, že si ho pápež rímsky medzi mnohými tisíckami katolických biskupov sveta konečne všimol, a teda je veľká šanca, že ho možno aj menuje za kardinála. Preto od toho času mu pri každej príležitosti prináša huby a pápež ich od neho s úsmevom preberá. Axios. Sme k mikrofónu pozvali prešovského arcibiskupa metropolitu Jána Babiaka. No a samozrejme, že nebolo by tých darov dosť, keby som teda nepodal rovnako svätému otcovi aj huby. Keď sme sa stretli, tak pozrel na mňa a hovorí, ma come mai, tu non mi hai portato funghi, santo padre, ho portato, ma viene giusto giorno, viene giusta ora, che posso regalare. Čiže ja to preložím, že ako to prídeš a nepriniesol si mi huby, počkajte, Svätý Otec príde správna chvíľa, keď ich dostanete. Koncu marca roku 2013 sme poslali Svätému Otcovi Františkovi list o perzekúcii otcov Tymkovičovcov, teda mňa a môjho brata, ako aj o perzekúcii a stave Rusinov na Slovensku. A Svätý Otec v dôsledku tohto listu i hneď v prvých hodinách svojho úradovania predvolal kardinála Sandriho a arcibiskupa Cyrila Vasila, môjho bývalého spolužiaka, aby vysvetlil obsah listu. Samozrejme, že arcibiskup Cyril Vasil v snahe byť dôležitým nakvapkal farby do celej situácie. V dôsledku toho Svätý Otec odvolal svoju plánovanú návštevu Slovenska v roku 2013 a keďže mal dobré srdce, menoval pre Rusínov, opakujem, pre Rusínov pomocného prešovského biskupa monsignora Milana Ľacha. O tom, že monsignor Milan Ľach je menovaný za biskupa pre Rusínov, vedel však na Slovensku len Cyril Vasil a arcibiskup Babiak. Práve preto do jeho životopisu napísali, že ovláda ruský jazyk, pretože papežovi to nehovorilo nič, papež si myslel, že je to rusínsky jazyk. A na Slovensku nikto nepojal podozrenie, že je to biskup pre Rusinov. A ako vieme, po niekoľkých rokoch biskupovania Milana Ľacha, ktorý ani sám nevedel, že je menovaný pre Rusinov, Svätý Otec, mysliac si, že rusínska otázka na Slovensku je už vybavená a uspokojená, poslal monsignora, už biskupa Milana Ľacha, ako rusínskeho biskupa pre Rusinov do Spojených štátov severoamerických. Čo naša tlač znova
zatajila, pretože vo všetkej tlači sa písalo, že bol menovaný pre ruténskú eparchiu v Spojených štátoch severoamerických, a pritom ruténska je po taliansky rusínska. Čiže bol menovaný ako rusínsky biskup pre Rusínov v rusínskej eparchii v Severnej Amerike, v Spojených štátoch severoamerických. A o tom, ako som už spomínal, že Milan Ľach bol menovaný pre Rusínov, vedel len Cyril Vasiľ, ktorý to všetko spískal, a arcibiskup Jan Babiak. Zanedlho po tom všetkom, ešte v roku 2013, v novembri, arcibiskup Jan Babiak sa dostal znova do Ríma a prvýkrát sa stretol s pápežom Františkom a pri tejto príležitosti mu venoval fľašku plnú húb. Tu treba vedieť, že Taliani húby nejedia, pretože nie sú na to odkázaní a húby sú jedovaté. Sú príliš riskantným jedlom. A práve preto v talianskom jazyku hľadať húby, cercare i funghi, znamená zaháľať. Pozerám teraz do talianského slovníka Zingareliho, že zbieranie húb v taliančine vlastne znamená zbytočné, nepotrebné tratenie času, poflakovanie sa po lese, ponivierianie sa, potulovanie sa, potlkanie sa hore-dole po lese, bezúčelné, zbytočné a márne mrhanie času. Cercatore dei funghi, ako hovorí taliansky slovník, je vlastne pováľač, hľadač húb je vlastne pováľač, darmožráč, príživník, nič nerobiaci zbytočný človek, flákač, jalový nepotrebný zaháľač, ktorý robí prácu nepotrebnú pre nikoho. A tu je jasné, prečo v momente, keď arcibiskup Jan Babiak podával pápežovi Františkovi fľašku plnú húb sušených, kardinál Sandri poznamenal, že odkedy sme mu dali pomocného biskupa Milana Ľacha, tak sa stal z neho cercatore dei funghi, hľadač húb, a nastal huronský smiech všetkých prítomných naokolo, pretože Taliani pochopili význam týchto slov, že to je babiak, ten zahaľač, ten poflakovač, ten, čo nemá čo robiť a tak ďalej. Avšak Jan Babiak nepochopil situáciu a pokladal tento smiech za prejav úcty, prejav radosti z húb. A od tohto času, koľkokrát príde do Ríma, nesie pápežovi húby. Pritom pápež, pretože je slušný človek, sa tvári veľmi vážne, poďakuje mu, a tie húby potom smerujú do koša. A veľakrát vidieť, že všetci naokolo, ktorí si spomenú na túto situáciu v roku 2013, pukajú od smiechu, ako napríklad jeho sekretár. Niečo podobné, ako keby ste Talianovi povedali rompe scatole, to je trhač krabic, trhač demolant škatúľ. To obyčajne bezdomovci nájdu v kontajneroch škatule kartónové, musia ich zdemolovať do plochej podoby, aby ich potom mohli čo najviac naukladať do svojich vozíkov a odniesť do zberu. To je rompe scatole. Keď poviete Talianovi, že je rompe scatole, tak vás bude biť. Hoci kde je na ulici, na trhu, v kostole, hoci kde bude, pôjde do bitky. A niečo podobné je cercatore dei funghi, to značí hľadač húb.
zbytočný človek, darmožrač, ktorý sa poflakuje a nerobí nič, lenivec. A toto bol v očiach Vatikánu babiak. On o tom nevie. Celý Vatikán sa zabáva na Janovi Babiakovi a on o tom nevie. Práve to im zlepšuje ešte viacej náladu, že o tom nevie. Arcibiskup Jan Babiak, nesprávne pochopia celú situáciu s hubami a smiechom pápeža a celého okolia, to považuje za úspech, kariérny úspech, že pápež si ho konečne všimol medzi niekoľkými tisíckami biskupov celého sveta, si konečne všimol Jána Babiaka a teda je tu veľká šanca, že ho možno aj urobí kardinálom. Preto od toho času mu pri každej príležitosti prináša huby.